by som vás privítal na dnešnom prerokovaní, ktorý cieľoval okresný úrad životného prostredia. Prosím, po trošku to si, kým nám príde v maili ešte nejaký materiál, potom pani architektka Ivachu poznámila s celkou správou. Ja poviem aj bez kým to príde. Stretávame sa tu na prerokovaní správy o hodnotení strategického dokumentu, ktorým je územný plán obce Horná Lehota. Ten proces je taký trošku zakomplikovaný, pretože jedno prerokovanie správy o hodnotení sa už konalo v roku 2021, keď sa prerokovával koncept, a potom v rámci vyhodnotenia pripomienok ku konceptu a v rámci riešenia návrhu územného plánu došlo k doplneniu nejakých plôch, ktoré neboli v koncepte územného plánu, a preto to Úrad pre územné plánovanie vyhodnotil v podstate ako zásah, ktorý je nutné opätovne prerokovať. Z toho dôvodu bola spracovaná nová správa o hodnotení strategického dokumentu, ktorá sa už zaoberala len tými plochami, ktoré boli riešené v rámci návrhu. Tým takým najvážnejším alebo najväčším dôvodom, prečo sa toto udialo, bolo, že v koncepte sme mali v časti Tále rekreačné územie, a vlastne v území, kde boli tie chatky alebo ten bývalý lesopark, sme mali ponechaný kvázi akoby stav, ktorý bol v čase spracovania územného plánu, aj keď teda tie objekty boli nefunkčné. Medzi tým, alebo v plynutí času, veď všetci vieme, že potom prišlo to obdobie covidové, ktoré určitým spôsobom zastavilo všetky procesy aj prerokovania, tak vlastne v plynutí tohto času sa stalo to, že ten areál, ktorý bol v našom koncepte navrhnutý na rozvoj len v intenciách tej pôvodnej zástavby, získal nového majiteľa, a už v čase, keď sa toho nám dostalo, už bol rozbehnutý proces posudzovania vplyvov na životné prostredie, ale už vlastného zámeru, teda nie strategického dokumentu, ale zámeru. My sme tento zámer de facto premietli potom do návrhu územného plánu, a toto bol ten moment, čo nás vrátilo naspäť do toho posudzovania. V návrhu územného plánu oproti konceptu, ktorý sa prerokovával, a teda bolo vydané záverečné stanovisko kladné s určitými odporúčaniami, v zmysle aj odporúčaní z tohto záverečného stanoviska a v zmysle prerokovaní boli niektoré lokality, hlavne teda rekreačné lokality v tých regulačných celkoch, v regulačnom celku Krkváčovo a aj Tále, ale v rozsahu individuálnej chatovej rekreácie zredukované. Samozrejme bolo to urobené na základe teda doručených stanovisk a po dohode alebo po stanovisku aj obce ako orgánu územného plánovania, ktorého je to originálna kompetencia nejakým spôsobom si usmerňovať rozvoj svojho územia. A takisto z návrhu boli vylúčené, z tohto návrhu, ktorého predmetom je aj tento strategický dokument, boli vylúčené niektoré rozvojové plochy týkajúce sa rozvoja strediska zimných športov Chopok Juh, a v tomto návrhu sme tam ponechali teda len zjazdové trate, doplnili sme tam, ponechali sme tam zámer rozšírenia takého parku orientovaného hlavne pre deti, a v zásade to je všetko. Tie plochy občianskej vybavenosti Jelenia Luka a podobne, to bolo vlastne v rámci tohto zámeru vylúčené. No už ako to dopadne, ťažko prejudikovať v súčasnosti.
To boli vlastne dôvody, ktoré znamenali z pohľadu tých dotknutých orgánov taký najväčší zásah alebo najväčšiu záťaž z hľadiska vplyvu na životné prostredie. A to je to jednak tá individuálna chatová rekreácia na Krpáčove, kde nie je vybudovaný vodovod, kde nie je vybudovaná kanalizácia v požadovanom rozsahu, nie je prístupný, nie sú vybudované cesty k jednotlivým objektom a proste intenzita tej zástavby zástavba je vysoko intenzívna, čo z hľadiska záujmu a sledovaním ochranou prírody, pretože vlastne celé to územie sa nachádza v ochrannom pásme Národného parku, sú tam územia európskeho významu, chránené územia, chránené vodohospodárske oblasti a podobne. To všetko sú proste ciele alebo dôvody, ktoré sú povýšené nad individuálnu rekreáciu. Ten dôvod, alebo teda ten zámer doplnenia v dokumentácii nazývaného lesoparku, ten, ktorý vlastne spôsobil toto nové prerokovanie, je síce intenzívnejší ako bol lesopark, ale už to bol tiež zámer, ktorý v tom čase už bežal na Ministerstvo životného prostredia, respektíve na Okresnom úrade odbor starostlivosti o životné prostredie v procese posudzovania zámeru, to znamená stavby na životné prostredie, ktorý sa zaoberal tým, že vlastne keď sme už toto začali robiť, tie pôvodné chatky boli zbúrané. Jednalo sa o plochy, ktoré sú vyňaté z poľnohospodárskej a lesnej pôdy a vlastne ten zámer navrhoval lokalitu individuálnej rekreácie chatovej, ktorá z pohľadu rozvoja obce sa javí ako znesiteľnejšia z hľadiska tých aspektov, ktoré sa sledujú s vplyvom na životné prostredie, ako nejaká rozptýlená zástavba niekde po katastri. A to hlavne z toho dôvodu, že sa jednalo o územie, ktoré už bolo stavebne využívané, o územie, ktoré bolo zasieťované s sieťami na infraštruktúry ako vodovod a kanalizácia, i keď áno, vieme, že v súčasnosti pravdepodobne tie technické podmienky už tomu nezodpovedajú, ale to je vlastne podmienka, rekonštrukcia, respektíve dobudovanie alebo obnovenie týchto existujúcich sietí a samozrejme je dopravne prístupné a je naviazané už na existujúce plochy rekreácie a športu, a to jednak vo vzťahu k golfovému areálu a jednak vo vzťahu k areálu hotela Partizán. Takže toto boli vlastne tie dôvody, prečo sa to tam dostalo, a toto bol vlastne ten dôvod, prečo sa ten celý proces opakuje. Potom taktiež, čo pribudlo navyše oproti tomu, čo bolo predtým prerokované, boli rozvojové plochy, ktoré sú ale naviazané už priamo na obec a smerom k Podbrezovej dole na juh. A to z toho dôvodu, že obec samozrejme chce podporovať cestovný ruch, chce podporovať ubytovanie, hlavne teda na súkromí, pretože tie plochy pre takú intenzívnu rekreáciu sú definované v tých regulačných celkoch, kde to umožnené je. A aby sa teda nejakým spôsobom rozvíjala aj obec a umožňovali sa iné formy rekreácie, tak boli rozšírené plochy nadväzujúce na obec a to sú plochy, ktoré sú navrhnuté na poľnohospodárskej pôde, ktoré z pohľadu v tom čase platnej úpravy zákona o ochrane poľnohospodárskej pôdy boli ako pôda osobitne chránená, pretože patrila medzi tie najväčšie alebo najlepšie bonity v katastrálnom území. Tu sme nakoniec
našli s orgánom ochrany pôdy nejaký konsenzus, tie ploty sa určitým spôsobom zredukovali, nezrušili sa, zredukovali sa, pretože z pohľadu vplyvov na životné prostredie takýto rozvoj sa javí menej negatívny ako zastavba už v tých chránených územiach. Aj keď teda sa zaberá poľnohospodárska pôda, ktorá aj keď bola označená ako najkvalitnejšia v katastrálnom území, ale z hľadiska schopnosti produkcie tej poľnohospodárskej pôdy nepatrí medzi pôdy, ktoré sú poľnohospodársky výnosné. Takže nakoniec z orgánu ochrany poľnohospodárskej pôdy sa zrodila nejaká dohoda. Takže to je asi tak zhruba všetko, prečo sa tento proces opakoval a čo je vlastne jeho cieľom. Kolega si povie, ale ja to teda zduplikujem tiež. My sa stále pohybujeme v intenciách zákona, a v intenciách návrhu územného plánu, ktorého vyrokovanie bolo v roku 2022. Môžem vám povedať dátum, ak chcete. Môžete. 27.12.22. No, tak. Takže bolo 27.12.22. Stále sa pohybujeme v intenciách tohto procesu, takže ak sú tu nejaké požiadavky na doplnenie plôch, rozšírenie plôch, zväčšenie plôch, tak z môjho pohľadu a z toho legislatívneho pohľadu v tomto štádiu to už nie je možné. Ja si myslím, že my sme už, čo sa tohto týka, v takej situácii, že asi by bolo v záujme všetkých nejakým spôsobom to uzavrieť a schváliť a vytvoriť si priestor pre prípadné zmeny a doplnky, lebo ten čas je dlhý, odkedy sa to robí, legislatíva sa mení, vlastníci sa menia, názory sa menia, ale raz to uzavrieť treba, lebo nikdy k tomu koncu nedôjde. A keď je ten územný plán uzavretý, vtedy je to dokument, ktorý sa dá kreovať a dajú sa naň robiť zmeny a doplnky. Teraz každé nové riešenie by vrátilo celý ten proces prerokovania návrhu, čo si myslím, že v tomto štádiu je to už asi tá najhoršia cesta pre každého. To je z mojej strany všetko. Môžeme už diskutovať? Ja tu nie som moderátor, takže Nechcem sa aj myslím, že nech sa páči. Ďakujem. Ak dovolíte, pani inžinierka, rád by som vám niektorých veciach oponoval. Po veľa veciach sú veľmi rád, že to máme na kamere, lebo vaše slova sú zachytené. Jedna vec je, že ste povedali, že hlavný dôvod zmeny, ktorá vlastne nastala voči schválenému konceptu, to znamená, to je toto súborné stanovisko, ktoré budem citovať, bolo v tom, že na táľoch nastala nejaká výstavba. Jedna vec, my sme na predchádzajúcom zasadnutí naši právnici odporovali to, že vznikol územný plán zóny na oblasti Tále, pretože podľa správneho a stavebného a ďalších zákonov je nadriadený územný plán obce a až po schválení územného plánu obce môže byť schválený územný plán zóny. To je jedna vec. Druhá vec, schválený variant B, ktorý bol schválený podľa, teraz nikdy neviem, či EA, či SEA, takže ma môžete opraviť, obsahoval 15 chád a apartmánov pre celé toto územie. Vy tvrdíte, že ste to všetko museli zmeniť na základe toho, že na táľoch Železiarne Podbrezová stavajú nejakých 60 apartmánov. To je 60, to je OK, ale v tomto súbornom stanovisku je schválených 477 chád a apartmánov, hej? Čiže kde je ďalších 400, hej? Ďalšia vec, budem čítať, čo si obec sama napísala, schválila v tomto územnom, v tomto súbornom stanovisku obce, dátum som vám povedal, keďže ste ho nevedeli. Budem citovať. Pri vypracovaní návrhu územného plánu obce obec Horná Lehota sa požaduje v základnej koncepcii funkčného využívania a priestorového usporiadania vychádzať z variantu B. To znamená, že sama obec to požadovala, zmenila to tu. Ďalej,
rešpektovať odporúčania zo záverečného stanoviska z posúdenia strategického dokumentu číslo, ktorý je prílohou. Mám ho tu, nebudem ľudí zaťažovať všetkým, čo tam bolo napísané. Na základe našich podnetov, ktoré sme dali my, naši právnici dávali občania, zase ich mám tu celé, mám tu ohľadom územného plánu celý šanón. Je to smutné, ale mám tu veľký šanón. Na základe pripomienok občanov, firmy môjho syna, mňa, mojej rodiny, ďalších občanov, ktorí tu sú, boli vznesené nejaké podnety. Žiaden z tých podnetov nebol akceptovaný. Keď sme sa dopytovali, písomne sa môj syn, teraz hovoríme veci, ktoré viem zdokumentovať, sme sa písomne pána Bugára dopytovali, že ako je možné, že teda nemôžeme vstúpiť do toho. Pán Bugár povedal, že rodičom nerozhoduje, že to rozhoduje obec. Máme na zázname z kamery, kde pán starosta, aj poslanci povedali, že oni ničom už nemôžu, lebo to môže pán Bugár. Hej? Takže mi povedzte, že kde z toho je pravda. A teraz prečítam niektoré veci, ktoré sa týkajú toho, čo ste povedali, že teda sú rozšírené plochy, že Krbáčovo nie je vybavené a tak ďalej. Hej? Sú tu napríklad dva prípady, prečítam, kde pán inžinier Pavol Uhrík a jeho manželka žiadali o zaradenie do územného plánu, nebolo im neakceptovať, nakoľko nie je prístupná po komunikácii. Ďalšie stanovisko, Ivan Štrbovná Lehota, akceptovať parcely a v zátvorke reálna cesta neexistuje. Akceptovať, hej? Je to tu, čierna biela. Takýchto vecí by som vám mohol v tomto územnom pláne prečítať veľa. To takých, že niektorí ľudia sa nedostali pre blízkosť práve na sama chalúbku a boli 850 metrov. Niektorí ľudia sa dostali kvôli tomu a boli 350 metrov. Čiže tieto veci, ktoré vy hovoríte a ja teraz hovorím, myslím si, že za veľa ľudí, že celý tento proces napádali to aj naši právnici, je to na súde, je to už na generálnej prokuratúre a tak ďalej. Myslím si, že celý tento proces by mal byť spustený na novo. Že vy veľmi dobre, ako pani inžinierka viete, aj pán Bugár si myslím, že to vie, že cieľom územného plánu je usporiadať a stanoviť nejaké regulatívy. Tu nám v tomto nie je žiadny regulatív. Ja som viackrát povedal obci, aby spravila regulatívu a podľa toho regulatívu dala každému, kto tomu regulatívu vyhovie, aby ho do toho územného plánu dal. A každý, kto nevyhovie tomu regulatívu, tak aby ho nedal. Tu nás sú prípady, že niekomu nedali preto, nebudem ľudí zaťažovať, lebo je to veľa, na to všetko tu vyfarbené. Niektorých ľudí nedali preto, že sa napísalo, že je úzky pozemok, že je malý pozemok. Iným ľuďom to dali. Ďalší nedostali preto, že sa bolo zdôvodnenie, že sú v blízkosti lesného pozemku. Ďalší, ktorí boli o 2 parcely ďalej, tiež blízko lesného pozemku, tí sa k tomu dostali. Hej. Je to všetko v tomto súbornom stanovisku, ktorý bol na internete. Čiže ja si myslím, že toto celé, čo je tu, je jeden pamflet, ktorý je úplne netransparentný, niektorých ľudí vo svojich právach ústavných, to znamená právo zaobchádzať so svojím majetkom, obmedzuje a niektorých ľudí nie. Ďalšia vec, vy povedzte ešte jednu vec, že vy apelujete na to, že chcete, aby územný plán sa schválil, nech je akýkoľvek, to znamená, že ste v zátvorke povedali, že je zlý, a že môžeme si to deklarovať ako vo forme zmiena dodatkov a doplnkov. Lenže už ste nepovedali B, to znamená to, že aby boli zmeny a doplnky schválené, musí byť 3/5 väčšina poslancov obecného zastupiteľstva, čo je v tejto chvíli nemožné. A druhá vec je, že musíte na tento zmeny pláne územkov a doplnkov, že na to potrebujete EÚ alebo SEU. Dobre, môžeme skončiť? Nie, neskončím ešte, ak dovolíte. Ja som vás neprerušoval, čiže neprerušujte ma ani vy, ja vás poprosím, lebo mám tu kopec vecí nachystaných. Čiže na základe toho, že vlastne ste nedodržali tieto koncepty, tak okresný úrad odbor bytovej výstavby Banská Bystrica tento návrh zastavil, takisto to zastavilo uznesením aj okresný úrad životného prostredia, podpísala to pani inžinierka Adameková. Nechcem to tu všetko citovať, nemá význam, lebo ľudí nebude to aj tak až chváliť, čo hovorím. Ale napriek tomu v tomto celom procese znova pokračujete a pokračujete v tom, čo vám už prvý raz bolo nejakým spôsobom zatrhnuté a voči ktorému bolo vznesených kopec námietok a boli k tomu vznesené žaloby, boli k tomu podnet na generálnu prokuratúru. A napriek tomu to chcete pokračovať, čiže ja si myslím, že toto nie je tá správna cesta a že ak teda obec chce nejakým spôsobom schváliť
územný plán, ktorý bude transparentný a ktorý bude rešpektovať nejaké práva občanov, tak by si mala stanoviť nejaký regulatív. Pre verejnosť môžem povedať, že regulatív, jeden z dôležitých regulatívov je napríklad zastávanosť. To znamená, že keď si obec povie, že zastávanosť môže byť 10, musí byť 10%, tak potom na 1000 metrovom pozemku môže byť len 100 metrová chata, ale nie jedna, nič viac. A keď si stanoví, že má byť 15%, bude 15%, bude to transparentné. Toto obec nikdy nerobila a výsledkom bolo to, že určité záujmové skupiny a tak ďalej dostali a niektorí ľudia nedostali. Čiže ja navrhujem, aby sa celý tento proces zrušil, lebo aj tak si myslím, že na množstvo chýb, ktoré opäť budeme poukazovať v tomto procese, je malá pravdepodobnosť, že tento proces bude schválený a myslím si, že je to vyhadzovanie peňazí občanov, to znamená obyvateľov Hornej Lehoty a tých, ktorí prispievajú svojimi daňami cez nepriame poplatky a priame poplatky do rozpočtu obce. Ďakujem. Dobre. Za prvé, obraciate sa podľa mňa, ak sa obraciate na mňa, tak sa obraciate na nie celkom správnu osobu, ja som v tomto prípade spracovateľ. Za druhé, mávate tam súborným stanoviskom, ktoré bolo vypracované na základe konceptu a bolo spracované k návrhu. Návrh už bol prerokovaný z návrhu. Neviem teda z akého dokumentu máte tú tabuľku, ale ja... Požičam vám, chcete, ak nemáte. Ja ju mám, len nepovedali ste z ktorého dátumu, takže nemôžem vedieť, z čoho citujete. Povedal som vám ten dátum, keď si sa pýtali, že ktorý to bol dátum, som vám Povedali povedal. ste si dátum o prerokovaní, nebavili sme sa o dátume tabuľky. Takže ak je niečo v tej tabuľke, je to pre mňa záväzné. Ja nerozhodujem o tom, že či tento alebo tento. My sme ako spracovatelia spravili návrh, ktorý bol predmetom prerokovania. Ten návrh sa nepáčil ani ľuďom sa nepáči v niektorej skupine, pretože nerešpektuje ich záujmy, ale nepáčil sa ani dotknutým orgánom, lebo podľa nich nerešpektuje dotknuté záujmy, ktoré sú z pohľadu nimi sledovaných záujmov dôležité. Takže pri územnom pláne nikdy nevyjdeme s návrhom alebo nedocielime návrh, ktorý je akceptovateľný a priateľný pre všetkých. Vždy tam budú takí, ktorí s tým nebudú spokojní. To, že vy ste tu povedali, že keďže ja som povedala, že územný plán je živý dokument, ktorý sa dá meniť, áno, je to pravda, ale nepovedala som, že je zlý. A to, že sa ten proces ťahá tak dlho, to je vlastne aj jeden z tých dôvodov, prečo sa deje toľko zmien, pretože v tom čase sa jednak mení legislatíva, v tom čase sa menia vlastníci, v tom čase sa menia zámery. A jednoducho to, čo bolo pred 4 rokmi, je už aj z vášho pohľadu, aj z pohľadu každého, kto tu sedí, aj z môjho pohľadu, aj z pohľadu tých dotknutých orgánov, úplne iné, ako to bolo pred 4 rokmi. A prejudikovať, či zastupiteľstvo územný plán schvália alebo neschváli, to naozaj nie je predmetom tohto prerokovania. Predmetom tohto prerokovania je urobiť v podstate zadosť zákonu, pretože zákon ukladá, že správa o hodnotení musí byť prerokovaná s verejnosťou. Správa o hodnotení bola spracovaná, je zverejnená na Enviro portále. Súčasťou tej správy o hodnotení jeden strategický dokument, ktorý sa volá návrh územného plánu, ten je takisto zverejnený, je uložený alebo prístupný je aj na okresnom úrade odbor starostlivosti o životné prostredie v Brezno. A to, ako rozhodujú nejaké iné orgány, je úplne iná vec. My dodnes nemáme žiadne relevantné rozhodnutie právoplatné, ktoré by hovorilo o niečom inom, než o tom, čo sa tu teraz deje. Takže ja k tomu môžem povedať len toľko, že
že áno, možno, že nastali aj nejaké chyby, ktoré možno boli spôsobené aj objektívne, možno, že aj subjektívne a cieľom je proste ten územný plán dostať, alebo ten dokument dostať do takého stavu, aby bol akceptovateľný z pohľadu, v tomto prípade, keďže sa bavíme o SEI, v tomto prípade z pohľadu tých orgánov, ktoré majú vo svojej kompetencii sledovať a rozhodovať o životnom prostredí. A bez ohľadu na to, že kto je vlastníkom alebo kto nie je vlastníkom, ochrana vody, ochrana ovzdušia, likvidácia splaškových vôd, likvidácia komunálneho odpadu, aktivity, ktoré môžu mať vplyv na klimatické zmeny, ktoré sa dejú, to je z pohľadu tohto dokumentu dôležitejšie ako čokoľvek iné. A nemáte pravdu ani v tom, že nie sú nastavené regulatívy, je tam nastavená aj zastávanosť. Jediný problém je len v terminológii starého zákona 50 a toho, čo sa deje, pretože zákon 50 o územnom plánovaní, podľa ktorého my vlastne tento územný plán musíme dorobiť, hovorí o funkčných plochách, ktoré zaberajú x pozemkov. Tie pozemky sa tam nešpecifikujú sa tam parcelnými číslami ani nejakým iným spôsobom. Neuvádzajú sa ečkové pozemky, ktorých je tam neskutočne veľa. A problém je ten, že regulatív sa nastavuje na funkčno-priestorový celok, alebo teda na túto regulačnú plochu. A pokiaľ dôjde k následnému, áno, vy ste povedali, áno, ak je koeficient zastávanosti 10%, tak z pozemku 1000 m2 môže byť jedna chata, ktorá má 100 m2. Lenže ak ten pozemok je 1000 m2 a rozdelíte ho na 4 pozemky po 250 m2, síce ten koeficient bude takisto 10%, čiže bude 25 m2, ale už budú 4 tie chaty. A toto je vlastne to, čo by ten územný plán akoby nemal dovoliť. Nemal by dovoliť také členenie, aby sa tá zastavba tam zintenzívňovala nadmieru únosu. To som už ale odbočila niekde inde. Ja som chcela povedať len toľko, že návrh bol prerokovaný v decembri 22, ako ste mi pripomenuli. Od toho času sa s tým návrhom, s tým materiálom, ktorý sa volá návrh územného plánu, nič nerobilo, nič sa tam nedoplňalo, nič sa tam nemenilo. Upravila sa jedine táto správa. Aj to sa robí preto v tomto čase, pretože dostali sme sa do situácie, v ktorej nemal skúsenosť ani kolega, ani ja, ani tuto na okresnom úrade, ani v Banskej Bystrici na okresnom úrade, že by nastala takáto situácia v procese územného plánovania. Žiadali sme usmernenie Ministerstva životného prostredia, čakali sme na to 2 roky, aj tak sme ho nedostali. Tak to je vlastne ten dôvod, prečo sa to tak natiahlo, prečo je to dnes a prečo je to takto, lebo nakoniec po zvážení, keďže sme nedostali usmernenie z Ministerstva životného prostredia, tak sa dohodol okresný úrad v Banskej Bystrici, okresný úrad v Berezne, úrad pre územné plánovanie, čo podľa ich právneho odborného názoru je asi tá vhodná cesta, ako by sa to malo ukončiť tento proces, pretože tento proces myslím teraz, je potrebné ukončiť. To je asi všetko. Mám otázku. Dotknuté orgány sa vyjadrovali k konceptom A a B. Máte už vyjadrenie dotknutých orgánov k tomuto zmenenému stavu? Aktuálne? Áno. Pýtam sa. Áno. V decembri 22 sa neprerokoval koncept, ten sa prerokovával návrh. No a návrh je prerokovaný. A návrh je prerokovaný. Návrh zastal na tom, že proste vyslovil názor ešte vtedajší odbor pre územné plánovanie prístavbu, vyslovil názor, že treba znovu tento návrh, aby bol posúdený v procese EIA. Čiže toto sa stalo, len bola otázka,
ako postupovať, a to boli tie konzultácie s ministerstvom. No ale ja, ak som teda dobre pochopil pod tým regulatívom, vy ste asi rozumeli, že by mala prijať vôbec nejaké zásady, ktoré by hovorili, čo zaradiť a čo nezaradiť. Tak? Lebo regulatív, to vám zodpovedala aj pani architektka. Ja som povedal ako jednu z vecí, ktoré môžu byť v rámci ale regulatívy tie sú zapracované v územnom pláne. Ale pokiaľ hovoríte, že čo bolo potrebné prijať do návrhu, čo bolo treba vylúčiť, takéto zásady zo strany obce boli prijaté, pokiaľ si teda dobre pamätám, bolo povedané rešpektovať zákon, teda ochranné pásma, či sa to týka ochranného pásma lesa 50 metrov, či sa to týka ochranného pásma prameňa, sama chalúbka a tak ďalej, rešpektovať ochranné pásma. Druhá vec je prístup. To bol ďalšia zásada, aby ten prístup bol vo vlastníctve obce. Ak je tam poznámka, že reálne neexistuje, ale on v mapách je vedený ako cesta, ktorá je vo vlastníctve obce. Reálne už neexistuje, ale vlastnícky existuje. Takže asi takto. No a potom ešte ďalšia zásada bola, že už nerozširovať individuálnu výstavbu na stále, nepripustiť, na tom, že splním tak len to, čo je postavené, a nie tam ešte rekreačné chaty. Myslím, že to boli také hlavné. No a ja vám môžem, tie regulatívy tam sú, aj napríklad aj konkrétne pre to Krpačovo máte tam koeficient zastávanosti 0,1, to znamená, že 10%. A podlažnosť máte 1 NV plus P, to znamená jedno nadzemné podlažie plus podkrovie. Mohol by som sa ešte opýtať, spomínali ste, že ten návrh územného plánu v roku 2020 bol verejne prerokovaný. A my ako spoločnosť Patrimony Televízor, ktorú dneska zastupujem, sme o tom nedostali žiadnu informáciu. Ani to nebolo vyvesené na úradnej tabuli. Bolo. Bohužiaľ, k nám sa to, ako vlastníkovi pozemkov sa k nám táto informácia nedostala. Dostala sa k nám informácia v roku 2020 o verejnom prerokovaní návrhu územného plánu. Tento návrh sme opripomienkovali, viackrát opakovane sme poslali naše pripomienky, ale prakticky nič z toho nebolo zapracované. Ten dokument medzi rokom 2020 a rokom 2023, ten návrh, je takmer identický, ale žiadne tie pripomienky, ktoré my sme dali, sa do tých textových ani do grafických častí nedostali. Tak sa chcem opýtať, či v tom roku 2023, akým spôsobom to bolo robené a prečo sme k tomu neboli prizvaní. A to si myslím, že sme dosť dôležitý podnikateľský subjekt. Ja poviem len k tomu toľko. Kolega zabezpečuje to prerokovanie, on je ako odborne spôsobila osoba pre obstarávanie. Ja poviem k tomu len toľko, že zákon hovorí, že prerokovanie sa oznamuje len dotknutým orgánom a dotknutým právnickým a právnickým osobám, ktorí sú v prvom rade správcovia siete a správcovia infraštruktúry. Ostatným sa oznamuje verejnou vyhláškou. Čiže nevzniká povinnosť vám z nejakého dôvodu zaslať oznámenie o prerokovaní osobitne, pretože do pozície takých subjektov by sa tu mohlo postaviť 10 ďalších, ktorí si myslia, že sú takisto dôležití. Ak ste nejaké pripomienky doručili, tak asi doručené boli, a pokiaľ boli doručené, tak museli byť nejakým spôsobom prerokované. Ja poviem k tomu len jednu vec, prepáčte, ale dopoviem jednu vec. Návrh bol prerokovaný, ale ja som ho ešte neupravovala podľa vyhodnotenia pripomienok, pretože my čakáme ešte aj na záverečné stanovisko z tohto posudzovania, lebo aj tam budú nejaké odporúčania na dopracovanie. Čiže až keď bude ukončené, až keď bude rozhodnutie zo záverečného stanoviska, potom mi pravdepodobne kolega posunie všetky pripomienky z prerokovania a následne bude ten dokument upravený. Takže ja neviem, či vaše pripomienky boli alebo neboli akceptované. Ja mám to súborné stanovisko ku konceptu. Je tu napísané k našim pripomienkám, teda, že akceptovať podľa predloženej štúdie. K tomu ale podľa môjho názoru nedošlo. My však určite nechceme ako spoločnosť Patrimony Televízor tento proces posudzovania správy o hodnotení brzdiť alebo nejako obci prekážať v tom, aby ho schválila. Chceme len v podstate, aby sa v
tom návrhu upravili dve veci. A to je v podstate, že ten reálny stav na dnešný deň, ktorý tam je v tom lyžiarskom stredisku, nezodpovedá tomu, čo je v tom návrhu napísané, teda chceli by sme to zaktualizovať. A druhú vec, všetci vieme, že tu prebieha zonácia Národného parku Nápad. Niektoré tie návrhy a tie grafiky, hlavne ohľadne dopravných zariadení, ktoré sú v návrhu územného plánu a v tej grafickej časti, tak nesúladia s tým, ako je schválená, respektíve ako vyšla zonácia z Národného parku Nápad. Teda považujeme za veľmi dôležité, aby sa tento návrh územného plánu zosúladil aj so zonáciou, pretože ak sa to neurobí, tak sa stane to v podstate, že vy budete mať v územnom pláne ako obec niečo, čo sa prakticky nedá realizovať, pretože tá zonácia automaticky vylúči. Takže to sú dve veci, ktorými by sme ako Tatry Mountain Resort chceli, aby sme sa na to ešte pozreli s vami ako spracovateľom, prípadne s obcov a našli nejaké spoločnú cestu, ako ten územný plán urobiť tak, aby bol aj funkčný, aby sa podľa neho dalo fungovať, aby sa podľa neho dalo stávať, aby sa podľa neho dalo robiť aspoň ten rozvoj v nejakej minimálnej miere, ktorý v tom návrhu územného plánu je. Dobre, ja by som teda navrhla, myslím si, že do konca roka aj tak, ak aj vyjde nejaké rozhodnutie zo záverečného stanoviska posudzovania, teda asi sa ďalej neposunieme. Ja by som navrhla, ja som ochotná, že tieto veci vaše aj také, keď vravíte, že sú tam nepresnosti, upraviť. Ja to tu mám spísané a ja by som vám to odovzdal, keby som mohol poprosiť o to, že by sme si na to... Neviem sa vyjadriť k tomu, ako zosúľadiť tú navrhovanú zonáciu s existujúcim návrhom. Ja viem, že toto sa asi netýka veľkej časti obce, ktorá je v ochrannom pásme, ale nás ako prevádzkovateľ lyžiarskeho stredisku v srdci Národného parku tá zonácia významne zasiahla. V podstate poviem to tak, že ak to nezosúladíme, tak v podstate my nebudeme vedieť prakticky podľa toho územného plánu fungovať. Ak to máte spísané, vy to musíte odovzdať okresnému úradu, ale jednu kópiu môžete odovzdať aj na akcii, alebo môžete ju poslať aj mne priamo. Ja mám 3 kopie, keby som vás mohol poprosiť buď kontakt, alebo či to mám teda posadiť. Dobre, skončíme toto a dám vám kontakt, dobre? Ak by som mohla doplniť tej zonácii, tak zonácia je spracovaná tak, že určuje stupne ochrany a sama o sebe hovorí o stavebných uzáverách v jednotlivých stupňoch ochrany, v jednotlivých zónach. Čiže tá zonácia sa alebo dáva aj nejaké regulatívy, čo sa týka výstavby aj v ochrannom pásme. Čiže zonácia sa veľmi týka aj územného plánu a prelívajú sa. Nehovoriac o tom, že správy národných parkov sa kvázi vyhovárajú na územné plány, ktoré sú alebo nie sú schválené a že idú v ich intenciách. Takže toto je veľmi... Je to nešťastné v čase, ale jednoducho je to akútna a aktuálna vec, ktorá sa veľmi hlboko dotýka veľa subjektov a ten územný plán proste nie je v súlade. To je to, čo som povedala, že ja neviem, do akej miery my môžeme do tohto akože vnášať momentálnu tú zonáciu, lebo naozaj je to ten čas, ktorý to spôsobil. My keď sme toto začínali, ešte zonácia bola úplne v plienkach, možno to bolo v čase, keď sa bavilo, či vôbec zonáciu robiť alebo nerobiť, alebo kde a za akých podmienok. Mali sme jedine zákon o ochrany prírody, ktorý takisto stanovoval z hľadiska toho, čo v ktorom ochrannom pásme je možné a čo nie je možné. Vieme o tom, že teda tie individuálne posudzovania potom boli rôzne. Ja to beriem, pokiaľ donesiete pokiaľ poskytnete tie papiere, tie pripomienky a čo sa bude dať v rámci dopracovania návrhu, lebo myslím, že my nemôžeme urobiť zase niečo úplne nové, lebo zase by to viedlo k novému prerokovaniu toho návrhu. Čiže to budeme musieť zase dohodnúť sa s ochranou prírody a s úradom pre územné plánovanie, že ako premietnúť zmenu v tej legislatíve do toho živého dokumentu. My sme ochotní o tom rokovať aj s Napantom, aj s nami, aj s pánom starostom, aj s mestským zastupiteľstvom. Ide nám len o to, aby sme nemali
alebo respektíve, aby obec nemala územný plán, podľa ktorého my nevieme fungovať a podnikať na tom území. Dobre, dobre. My nechceme Budeme procesy sa brzdiť, snažiť chceme nájsť nejaké podporiť. riešenie z toho, ako to bude možné. Ďakujem. Nie, ešte ani neviete, a vy neviete, kedy by mala byť tá zonácia schválená? V tomto roku, najneskôr v marci alebo V decembri má ísť na vládu, do prvého roku musí byť schválená 26. Je to naviazané na európsku legislatívu. plánu obnovy. Ešte? Nie, ja som vyčerpaná. Ak už niekto, tak ja vám ďakujem, že ste prišli dneska, prajem vám ešte taký deň.